Niektorý deň som pozeral vaše edity na mňa, no a všimol som si, že sú fakt niektoré dobré. No a medzi tým, čo som si našiel čas, som sa rozhodol, že dám najlepšiemu editu 25 €. Poďme na to. To je nekonečné. Dobre, máme tu prvý klip. Prvý klip na dnešnom streame je od Peťu Šilda. Poďme na to, Sorflex. A ty ideš hodnotiť so mnou, takže povedz, či sa ti páči alebo nie. Poďme na to. What's this? No poď. Dal by som parťák. Drž hubu, ty negramotný. Yes! To je dobré. Yes! OK, konečne bez templateu. 123 lajkov, vidno, že sa to nepáči iba mňa, ale aj ostatným. Skibidi! Super. No way! Tento edit je dosť! Oh my god! Áno! Wow, kámo, tento edit, borci, tento sa mi páči úplne najviac zo všetkých, čo tu boli zatiaľ. Ďalší edit, ideme na Harvinka, Harvínek. Podľa hudby viem, že to je template, ale pohoda. Ó, nie, on tam nemenil ani tie klipy. Aha, ok, druhý, tretí. Klip, hej, edit je super, neberem do úvahy, že to je template, berem do úvahy, že je to random, úplne random. Človek nechápe, človek uvidí pekný edit a povie, že ok, fajn, ideme ďalej, vieš. OK. Massive, dude. It's massive. Oj! To je tiež random, jak svinia. Pekný point. Bitte, Skibidi Whistler, lass mich in Ruhe, bitte. Ey, bitte, ich hab so... Páčil sa mi edit. Počkaj, to je... OK, tu už mám like, ale nevidel som ho, poďme. Sub správa, to sa dá. What the hell? OK, tento bol dosť dobrý. Případy, kdy bezdomovci konzumují alkohol. Regály a tedy No way. láhev tvrdého jsou schopni vypít během několika vteřin. To je dosť dobré. A ty máš ešte aj normálne svoj vlastný účet na moje edity. Tak to cením mega. Takú Halloween dekoráciu, že odpadneš. 200 lajkov. What the hell? Teraz nevšímajte si mňa, iba počúvajte hudbu, nepozerajte. Čo je toto za klip? Ani? Neviem. Odkiaľ má? Hej! Čo? Ha? Get out, bro! To je AI, kámo. Tento ide tiež do topky. Later. Oh my god! No uver toto, kámo. Tak poďme na to. YouTube klip dokonca, díky moc. Yes! Yes! No jo, content je jasné, však on netočí videa, takže... V-Bucks, to je jasné. Tiež asi no, setup asi tiež no. Dobre, turnaje. No tu by sme sa trošku bili, turnaje máme... Winner? A chudák, on nedostal ani jedno. Keby si... A prečo si tam nedal chill guy, že on? To by vyhral. Jaj, ľudia, túto fotku mám ja nad postelou. Keby mal japonského. Poď! Zas fotky, ach jo. No way. Zalúbený edit do parťakovi, to sme tu ešte nemali. Či? What? Nie! Prečo túto fotku? A ten text, videl si? To pokazil, kámo, zase. Dobre, počúvaj ma, ty nedostávaš 20 eur, ty mne musíš poslať teraz 20 eur. Za toto? Čo je toto? Aj! Aj! To uver. Jaj! No poď. Jaj! Aaaa, Sorflex! Potlesk na Sorflexa, borci, toto je extra, díky moc, že si tam dali mého veľmi dobrého kamaráta. Dobre, way, toto bol super edit. Dobre, máme tu pár posledných, už si myslím, že sa blížime ku koncu, ľudia. Zatiaľ si myslím, že Tomik a Brunko to majú dosť podobné. Wow, wow, wow! Tá hudbička je banger, poď. Kámo, kvôli hudbe by som to dal do topky, ale kvôli editu nie. Keby si tam dal nejaký cold moment video, nie obrázky. 2 hours later. Lajkov. Parťák, to je parťák. Parťák! Kto?
Aj. To je Editos, bro. To je mega. Poľák. Dobre, máme tu ešte Away Edit, poďme na to. Men only want one thing, and it's not money, it's not power, No povedz. it's not love. Mňa? Ty jeden homosexuál, ja som to vedel. Ale nesrandujem. Let's tell the GC. What things did you guys get? I got Alpha. I got Jo, V-Bucks. toto je dobré, I got kámo, Skibidi. Áno? This is me. This is me. Handsome. This is me. This is me. Alpha. V-Bucks. Joj. OK. Ten tam zakomponoval všetko, ten tam ide tiež top 3, W. To je mega dobré. Toto je dobrý edit. To je asi najkreatívnejší edit, aký som videl. OK, máme tu top 4, ľudia. Teraz asi so Soflexom. Asi to necháme na nás dvoch, lebo minule sme mali problém s týmto, čo ste vyhlasovali, ste sa tam hrotili, že debil. Úprimne. To je extrémne vtipné. Toto ľudí baví a content je o tom baviť. Contentovo od Autobata, ale kvalitovo od Brunka 100 Pro. Čo sa týka srdcovky, že akože ktorým je najbližšie od Tomika. Ale toto není o tom, ktorý ma robí šťastným, je to o tom, kto spravil najlepší edit. Za mňa asi Brunko. Najpopulárnejšie je Brunkovi, ten čo si tam tancoval na Lil Uzi Verta. Borci, ja viem, že sklamem minimálne 3 z vás, lebo som vás dal do topky. Ale ten jeden, čo vyhráva, je... Je to... Brunko! Borci, za mňa Brunko vyhral. Nie, Brunko to vyhral. Brunko, gratulujem, máš tých 20 €. A idem vám ukázať, že jak mu to pošleme, dobre? Nech všetci vidíte fajnovo, že parťačik je frajer. Potvrdiť? Je to tam, borci, je to tam!